Čo som presvitný? Nevidíš ma geňo, alebo čo? Počuj ma, Sety Trulko východňarský. Ja si budem púšťať koho chcem. Ty si tu na návšteve a toto je moje mesto. Čo, keď ťa chytím za písky, vyťahnem ťa z auta, tak potom pochopíš, to je na návšteve, dobre? More, aké pisky? Kto sa tu bude vyťahovať? Hej, čo sa tam deje? Ale nič, kvetinka moja. Ja si len poupratujem tento východňarský bordel. Co si kázal, ty paštikar pojebaný? A ty skádziš, ty si náš. Z Giraltovcov, tam želená kapura pri Mirovi. No, tak ty si starého Mira Ferenca syn. No tam nepojebe. Hej, ale už je nebohý. Ďuďa, no me poráži. Zdena! To my sa nestretneme, jak je rok dlhý a tu sa stretneme v Bratislave. Mne frázu lápi, si boha. Mišo Ferenc? Z Margušovskej základnej školy? Hej, ja som. To sa pamätám úplne iného, takého obtlstého. A to je jaký švárny junak. Čo tu máme nejaký diskusný krúžok? Nič, kľudne, hovor ďalej. Ale migajte vy z tej cesty okamžite, lebo zavolá chlapcov. Ty si už doslal kaserom do papule? Sa dosereš vo vlastnom aute, ty genio, more.